Bratia a sestry, vám gratuluje. Za prvé k tomu, že jste uverili Ježíše. Za druhé k tomu, že verejně, že to není iba nějaká forma pro vás, ale že je to radikálna, reálna skutečnost v vašem životě. Počúvali jste, keď jsem hovoril o krstu, hej? Krst má význam vtedy, keď máte v tomto porozumenie a vieru. Keď není porozumenie, není ani viera. Vysvetlil jsem vám, že je dôležité, aby ste verili, že ste prenesení z Adama, z tých všetkých problémov, čo má človek, do Krista a žili vieru. Amen. Takže ja vám dám jednu, dve otázky a potom bratia povedia, že na základe tvojho vyznaní ťa krstím v meno Otca, Syna i Svätého Ducha. Urobíte technicky ako? Že urobíte nejaký podred a dozadu takto sa ponoríte, pokiaľ možno, aby človek bol pod vodou, aby sme mali istotu, že všetko prebehlo. Možno, že si dovolí vtip, ktorý chcete skutečne úplne skončiť se starým životem, tak vás tam necháme tak, že sa ale to je... Takto to nefunguje, my fungujeme vierou. Vierou príjmite. Teraz si tak pomyslí, že všetky veci, ktoré proste sú spojené s mojim starým životem, môžu byť. Takže gratulujem. Veríte, Pane Ježíše Krista? Ano. Veríte, že za vás osobně zomrel? Ano. Že zomrel vaše hříchy? Ano. Že žije? Ano. Tak budete ho následovat. Nech vám pomůže tento krst. Nech vám posloužit. Nech se Pane. Veríš, Pane Ježíše Krista? Ano. Veríš, že jste nás mrtvý? Ano. A budeš ho následovat? Ano. Je tvojím pánom, ano. Budeš ho počúvať? Nech ti pomôže krst. Som ňom znovu zrodený, jeho láska trvá na veky. Jelena, ty veríš Boha. No. Veríš, že Ježíš je syn Boží. No. Veríš, že umrel za teba a stal mrtvý. No. Chceš ho následovať? Ticha češ, iť ti za ním. No. Mladý muž, toto je obrovské rozhodnutie. Tvoj život bude iný, ako bez Krista. Ty sa pre ňa rozhodol, budeš ho následovať, budeš mať úplne iný život, ako tvoji predchodci. Ako tvoje familia a budeš mať úplný život, ako si mal do teraz. Drž sa Pána. Takže veríš Boha, veríš, že Ježíš stal mrtvý. Chceš ho následovať. Nech ťa Pán môže. Brat Štefan, je Ježíš tvojím pánom? Áno. Vieš, že Ježíš je svätý, nenávidí hriech? Áno. Aj ty chceš byť svätý, nenávidí hriech? Nech ťa Pán pomôže. Brat Palo, veríš Ježíše ako spasiteľa? Áno. Veríš, že stále mŕtvý? Áno. Že žije? Budeš se k němu modlit a doufat v něho? Nech ti Pán pomáhá, pokrstí se a následuj Pána. Aleluja. Láska trvá na veky. Láska trvá na veky. Amen. Láska trvá na veky. Láska trvá na veky. Chválu. Pokoj vám všetkých zdravím, drahí priatelia.
Tak viděli jste zase záznam z krstou, které prebehly v Banskej Bystrici minule. A chcem vás pozvat, pozbudit, motivovat na to, abyste přišli na krsty, které budou 8. mája, to znamená za chviličku, takže kdo nejste pokrstěný, tak přijďte, lebo budou znova krsty. Po zhromaždění v Banské Bystrici, to je o 10. končí asi o 12:30, tak potom se nahláste, přijďte sa pokrstit, zoberte si nějaké náhradné oblečenie a vykonejte tento důležitý akt viery, kedy zomieráme s Ježíšem Kristom a stáváme k novote života. Takže pozývám vás všetkých, hej. Vďaka Bohu, že se ľudia krstí, lebo je čím dál viac tých, ktorí veria pána, množstva mužov a žen. Pardon, na margo toho by som chcel povedať, že se vlastně naplňuje to, čo som vravel v januári s těmi svědkovia v době, keď ještě některý zúrivo reagovali na tu situaci, která vznikla ohledně covidu, tak já jsem vravel, že ty církvy, ty lidé, ty jednotlivci, kteří prešli věrou to obdobě posledních rokov, že Boh jich požehná. Tí, kteří prostě spätkovali, boli za zavretí církve a podobně, nech se s tím vysporiadají, jako chcú, ale naplňuje se to, lebo toľko ľudí, koľko se krstilo za první kvartál, nikdy nebylo. Je to násobně a je to krásné, lebo nielen v Banskej Bystrici, ale krstí se skoro vo všetkých zboroch, lebo jsme to podle mojho názoru prešli ze cťou, ale to už jsem vravel. Nezabudněte, že súčasťou toho prísľubu je aj materiálne požehnanie, ktoré príde v roku 2022 na vás. Tí, ktorí hľadajú Božie kráľovstvo, všetko im bude pridané. Takže nech vás Boh požehná. Bratia a sestry, teda sa obraciam na cez polných zahraničných, lepšie povedané, lebo celkom dosť ľudí nás sleduje zo zahraničí. Rádi by sme rozšírili našu službu. Nedá se to tak rýchlo, lebo těch jednotlivých skupin alebo bodov je dost, ale určitě by sme chceli otvoriť církev vo Viedni. Takže prosím vás, kdo jste z Viedne a okolia, tak nám dajte na vedomie, lebo otvoríme pravděpodobně aj slovensky hovoriacu nějakou službu, aj německy, eventuálně anglicky. Takže všetci, kteří žijete v Rakousku, či už tam jste nějak na práci, alebo trvalo a máte záujem o to, aby tam přišla naše služba, napište nám. Ďakujem. Je za náma skvělá akcia. Samozřejmě, že se těším. Kdo jste byl v Bratislave, určitě jste nebyl zklamaný. Bolo to možno jiné, ale já se skutečně těším. Samozřejmě, že hlavnou postavou, okrem všemohúceho Boha, Pána Ježíše Krista, byl jeho služebník, mimoriadný služebník Enoch Adeboje, hej. Samozřejmě, že jsme si dost slubovali o této návštěvě, já jsem rozhodně nebyl zklamaný, lebo musíte pochopit jednu věc. Ľudia se čudovali například, že hovoril velice jednoducho. Viděli jste například Bonkeho, že by hovoril nějak nezrozumitelně a komplikovaně, ale tu je jeden rozdíl za tou jednoduchosťou. Každý člověk, který je duchovní, cítil obrovskou známost pánovu. Například při Bonkem jste mohli vidět jeho lásku ke Ježíšovi, keď hovoril jednoduché věci, hej. A tento brat Enoch Adeboje, keď hovoril, tak na mě to robilo obrovský dojem, lebo cítil jsem z toho velkou známost pánovu. Hej. Okrem toho, že pozná velmi dobré Bibliu, je to profesor vysoké školy, hej. Je inteligentní, ale je tam vidět, že on prostě pozná pána a pre mě to bylo teda
naštartovanie, motivácia, verím, aj pre vás. Další vec je, že som rád, že tá akcia bola veľká. Brat Enoch napríklad povedal, my robíme iba veľké akcie, väčšie akcie a ešte väčšie akcie. Takže som rád, lebo trochu sa potýkáme s tým vlastne, ako Bože kráľovstvo pôsobí. Ja to teraz v prvej časti skúsim znova vysvetliť. Ja som to trochu hovoril na konferencii, ale aby to bolo úplne jasné. Ja som na tej konferencii v tom krátkom príhovore povedal, ako vlastne asi pôsobí Bože kráľovstvo. Hej. Bože kráľovstvo má cieľ a tým cieľom je maximálny počet ľudí v Božom kráľovstve. Bieli, černí, židovie, gréci, ukrajinci, rusové, z Božého hlediska sú to ľudia, ktorí mají byť spasení. Hej. Na to, aby byli spasení, je treba, aby sa narodili na túto zem a aby sa znovu zrodili. A to, ako sa znovu zrodí, prosím vás, to je práve úkol církve, aby na tom pracovala. Hej. Takže ako môžeme šíriť evangelium, alebo ako sa naplní to, čo je v 9. kapitole Rímanom, lebo každý, kto bude vzývať meno pánov, bude spasený. To je ten cieľ, hej? Ale ako budú vzývať toho, v ktorého neuverili, a ako uveria bez, v toho, o ktorom nepočuli, a ako počujú bez kazateľa. Takže vidíte, že na to, aby ľudia sa dostali do Božieho kráľovstva, je nevyhnutelné, nezastupitelné, nechatelné kázanie evanjelia. To se deje niekoľkýma formama. Za prvé je to samozrejme od srdce k srdcu, od úst k ústu, čiže v osobnom kontakte. Áno, tento je veľmi dôležitý, ale teraz pozor. Kladol sa dôraz na to taký, že ľudia nadobudli taký dojem, že je to jediná forma. A toto práve, ja by som veľmi rád církev z toho vyviedol, lebo toto je tzv. Undergroundové myslenie, ktoré se brání voči dalším formám, ako je evangelium zvestované. Hej. Čiže prvé máme od človeka k človeku. Hej. Druhá forma je, že se učeníci stretávají v nějaké skupině, hej? Ale prosím vás, ta skupina tiež není cílem. Ta skupina je tu na to, aby se rozširovala, aby z toho byla církev. Když se dvaja alebo treja zídu, tak se zídu poťahom na církev. To je, prosím vás, citovaná 18. kapitola Matúša, často dost zle citovaná, lebo tam je kontext církve. Čiže kde se dvaja alebo treja stretávají, kde je skupina, tam je treba, aby ta skupina se rozrastala. Například jako za Kornélia, jednoduchý program Cornelius, nebudu sa opakovať, poznáte, hej. Čiže kázanie evangelia osobne, kázanie tým, že skupina učeníku pozve svojich známych, urobí program, pozve rečníka a tam sa ľudia obratí. Funguje to velice dobre, pozbuzujem aj našich, trochu sme na to teraz pozabudli, aj poťahom na túto akciu, takže vás pozbuzujem, robme ďalej Cornelia. Potom je další. Prosím vás, další, ako vplývá Božie kráľovstvo, je cez to, že jeden človek hovorí k väčšému počtu ľudí. Tak to bolo vždycky. Ježíš prišiel, zhromaždili sa davy a potom hovoril. Hej. Čiže je treba sa usilovať o tom, aby Boží služebník mohol hovoriť väčšiemu počtu ľudí. Tu sa dostávame k církvi. Prosím vás, církev a bohoslužba, anebo kázanie slova v církvi vo väčšej skupine je nevynechatelné. Boli tu celkem také, ja poviem, hlúpe myšlenky, ktoré hovorili, že vlastne Boh použil COVID na to, aby sme sa vrátili zpátky ke skupinám. Samozrejme, je to veľký omyl, lebo skupina má vyrásť do církve a je to úplne nevynechatelné. Úplne. Preto my sme sa bránili tomu, aby sme zatvárali církve, lebo
bez toho to prostě nejde. Je to v Božom pláně, proto my budeme poslouchat Boha. To je jednoduchá myšlenka. Nie je pravda, že se to dá nahradit mediálním prostorem. Pozrite se, podle mýho názoru my zaplňáme mediální priestor najlepšie z evangelikálnych církví. Ale prosím vás, je to strašně malý vplyv. Zoberte se, že každý kuchár má daleko větší sledovanost jako církve. Takže buďte v tom triezví cez osobné kázanie, cez rozširování skupin, cez církev sa uplatňuje vplyv Božého královstva, ktorého cieľom je, aby ľudia boli spasení. Preto na bohoslužbách se usilujeme, aby byli noví ľudia, aby tam byly výzvy, lebo bez kázání slova nikdo nebude spasený, bez výzvy nikdo se neznozrodí, pokiaľ nereaguje na výzvu. Takže preto to robíme a budeme to robiť ďalej a tak, jak jsem povedal, nie je možné nahradit to malýma skupinama. Hej. Čtvrtý bod. Čtvrtý bod je, že učeníci vyšli do mezi ľudí. Pavel to robil, Filip to robil v 8. kapitole Skutkov, lebo išel ku ľuďom. Prišel do Samárie. Zaujal pozornosť. A potom to, čo se deje na skupině působení Svätého Ducha, toto predstavil pred širšiu verejnosť. Toto je cieľom tohto obdobia, ktoré je bezprostredne pred nami. Čiže pôjdeme na námestia, získame pozornosť, ideálne skupina, ideálne nejaký stan tam postavíme, dáme tam možno nejaké atrakcie, to je úplne v poriadku, nestavíme stan kvôli atrakciám, ale kvôli kázaní slova, ale predsa len priťahneme ľudí, a potom kážeme slovo a veľmi dôležité je, aby sa prejavila Božia prítomnosť. Teším sa na Van Lifesty, lebo už na tých minulých docházalo k tomu, že keď sme sa modlili za ľudí, tak sa prejavila Božia moc a toto sa musí diať v masovom merítku. Čiže pôjdem na námestie, príde väčšie množstvo ľudí, budeme kázať slovo, oni sa obrátia a potom sa za ne budeme modliť. Uzdravenia fungujú pri tejto forme velice ľahko, Boh velice silne koná, ľudia padnú, tí ostatní sa čudujú, ako je to možné a to, čo my poznáme pánovu prítomnosť, tak toto predstavíme ľuďom. Hej. Další vec je, prosím vás, masy. Masy, ešte tam nie sme, preto hovorím, že som rád, že tá konferencia v Bratislave bola celkom slušne zastúpená, ale ešte to nemôžeme považovať za veľké masy, i když je to, už tam bolo slušný počet ľudí. Hej. Lebo tak to je. A prosím vás, teraz pochopte jednu vec. Keby neboli masové evangelizácie, Afrika, napríklad Afrika, o ktorej sa najviac hovorí, ako je zmenená evangelium a skutečne je zmenená, keby sa ostalo ukázania od človeka k človeku, Afrika nie je zmenená. Keby ľudia ostali u toho myslenia, že v skupinách treba ostať, Afrika nie je zmenená. Afrika je zmenená na základe toho, že tam prebehalo obrovské množstvo aj prebieha. Napríklad bohoslužba Enocha Adeboja má účasť, ktorá sa ráta na milióny, vďaka Bohu. Ale tiež to mají tuším raz za mesiac a používají teda aj iné formy. A samozrejme, toto je našim cieľom, aby byly ovplyvnené zástupy, lebo všetci musí počuť evangelium. Prosím vás, vy, ktorí ste zastánci iba tej formy od človeka k človeku, pochopte alebo prekonajte určitú bariéru ve svojich mysliach a snažte se zasiahnuť masy. Opakujem, v žiadnom prípade to není možné iba cez mediálny priestor, zejména u nás ne. Takže
Takže toto je zhruba k tomu, ako naplníme ciele. Veľmi vás k tomu pozbuzujem a poďme na to. Je pred náma fantastické obnovie a jedna príležitosť, kde sa môžeme zhromaždiť v masovejšom meritku, je konferencia 20. až 30. mája, čiže za chvíľu. Velice sa na vás teším. Možno bude host, možno nebude host. Ale príďte, budeme chváliť pána. Prosím vás, aj keby nebol host, jej, kvalita našich kazateľov, to ste mohli vidieť napríklad aj na, v tej Bratislave, je na takej úrovni, že aj keby neprišiel host, tak úroveň konferencie bude vynikajúca. Teším sa na vás. V prípade, že chcete použiť autobus, tak vám prispiejeme. Na každý autobus dáme 100 eur. Dobre, dohodneme sa. Ale ten autobus musíte nejako rozumne zaplniť, hej? Nie, že bude prázdny. Takže, a pokiaľ niekto bude potrebovať ubytovanie, tiež sa ozvite, je možné spáť v našich priestoroch na Lazovnej, aj v hlavnej budove, aj v klube, ktorý je celkom veľký. Takže, čo si musíte zobrať? Hádam spacák. Takže, stretneme sa na konferencii. Dobre, teraz si položme otázku, prečo vlastne ľudia chodia počúvať Božích mužov, prečo sa zúčastňujú takýchto zhromaždení, ako bolo napríklad v Bratislave. No, podľa mýho názoru je to preto, že každý z nás chce zažiť určitú realitu Boha. Hej. Každý z nás cíti, tí, ktorí teda sú obrátení, cíti, že chcú viac. Hej. Potrebujú väčšiu zmenu života. Potrebujú väčšie zdokonalenie. Hej. Potrebujú väčšie posvetenie. Potrebujeme väčšiu slobodu. Potrebujeme väčšie požehnanie. Hej. A preto chodíme na také zhromaždenie a hľadáme odpovedi, ako by sme sa dneska, ako sa hovorí, posunuli ďalej. Ale je to legálne, však to je dobré. A toto môžeme povedať, že toto sa deje, alebo toto sa naplňuje, keď hľadáme pána. V súkromí som sa spýtal brata Enocha na niektoré veci, ako získať viacej požehnanie nebo prebudenie, aké bylo by bylo väčšie. A on mi odpovedal obrovsky pravdivo, ale cítil som, že v tom skutečne odpovedi sú. Za prvé, všetko požehnanie je od Boha. Čiže on nás žehná, on nás vyslobozuje, on nás uzdravuje. Hej. Za druhé, je treba tohto Boha hľadať celým srdcom. Každý den stále se k němu obracet, každý den a celý den. Je to pravda? Je. A potom je treba si odriecť niektoré žiadosti, je treba si odriecť žiadosti. Hej. Ale to úplne korešponduje s tým, čo hovorí epištola Židom, 10.14, lebo jednou obeťou zdokonalil navždy tých, ktorí sa posvedcujú. Čiže kde sú odpovedi v tomto? Za prvé je to v Bohu. Všetky odpovedi sú v Bohu. Všetky odpovedi sú v obeti pána Ježíša Krista. Je tam veškeré zdokonalenie. Je tam tvoje uzdravenie, tvoje vyslobodenie, tvoj dobrý spánok, tvoje zmena zdravotného stavu. Vážne, vážne. Ja som napríklad si zobral špeciálnu šatku, za ktorý sa modlili adebojovci a veľmi, veľmi, viete, to silná prítomnosť Božia z toho ide. A veľmi, veľmi to mení môj zdravotný stav, vďaka Bohu, zlepšuje sa. Hej, niektoré veci, ktoré som potreboval, tak vďaka Bohu, čiže ono to celé funguje. Hej. Takže ešte si možná neuchopil úplne všetko. Nevzdaj to.
pokiaľ si letí tí kresťan, nevzdaj to, lebo tu je, že v jedinej obeti je možné nájsť to zdokonalenie. Prosím vás, je to jediná obeť, je neopakovateľná a uráža ma, keď niekto tvrdí, že sa deje niečo teraz v tomto okamihu, ktoré nahrazuje tú obeť Pána Ježíše Krista pred 2000 rokmi. Nie, je to neopakovateľné, nenahraditeľné. Nič sa k tomu nedá približiť, ani to netreba. Hej. Čiže v tejto jedinej obeti, hej, je tam zdokonalenie. Čiže posun v každej oblasti. Vo finančnej, samozrejme aj tam. Potrebuješ viacej pokoja, viacej pohody v rodine, je tam odpoveď, je to v obeti Ježíše Krista, je to všetko, všetko od Boha. Hej. A potom tam je jedna podmienka tým, ktorí se posvecujú. Čiže úplne presne to, čo povedal Enoch, že nemôžeš si robiť, čo chceš. Ak chceš, aby to fungovalo, aby Boh skutečne ťa žehnal, aby si sa zdokonaloval, tak sa treba zrieť svetských žiadostí. Cítime to, že to tak je, je to pravdivé a skutečne je to tak. Čiže skutečne poznanie Boha, to osobné poznanie, osobné uctívanie, vede k tomu, že sa premieňame. Dovolte mi, aby som vás teraz nejako poučil na krátko, ako by to bolo možné. To znamená, ako sa môžete dostať do Božej prítomnosti, byť uspokojený, nájsť tam odpovedi, nájsť tam požehnanie. Ja si myslím, že velice dobrý príklad je na to svetostánok, lebo nedávno sme hovorili o tom, že opona je roztrhnutá. Hej? Ježíš, keď zomrel na kríži, stal z mŕtvych, tak okrem jedna z dôležitých okolností nebo udalostí bolo, že opona, ktorá bola v chráme, sa roztrhla. Hej. Ale to neznamená, že ten predobraz nám o niečom nehovorí, ako máme vcházať do Božej prítomnosti. Takže velice rýchle. Hej. Môžete sa nalistovať epištolu Židom, tam je to 1 až 5. Prosím vás, niečo sa tam hovorí o stavbe stánku. Hej. Stavba stánku, stánek mal nádvorie, svätyňu, svätyne svätých. Hej. To znamená, nádvor je telo, svätyňa je duša, svätyňa svätý je duch. To je celkom, celkom skutečne dobrý výklad. Čiže ako to celé prebieha? Keď pútnik pricházel k stánku, hej, tak ten stánek byl ohradený ešte takou ohradou, ktorá byla vysoká asi 2,30, tuším. Takže bežný človek nemohol nakuknúť, čo sa tam deje. O čom to hovorí? Že najprv musíš vojsť dnu, aby si porozumiel tomu, čo sa deje, že tam, ak chceš hľadať Boha, musíš vojsť dnu. To znamená, ak chceš nejaké požehnanie, musíš vojsť dnu, musíš prijať Pána Ježíše Krista, musíš prejsť tou branou, musíš sa znovu zrodiť, pokrsti sa, naplň Svätým Duchom a vstup na nádvory. A teraz už si dnu. Na nádvory boli dva dôležité predmety, alebo také stanoviska. Bol tam medený oltár a také umývadlo, ktoré bolo z medených zrkadiel, hej. O čem to hovorí, prosím vás? Keď vcházame, keď sme dnu, tak na medený oltár se dávali obeti. Tam byly tie krvavé obeti a meso zvierat se tam pálilo. Toto hovorí o našich obyčajných telesných rozhodnutiach. Hej. Keď doneseš telo, Rímanom 12.1, hej, donášajte svoje tela. Keď doneseš telo, tak doneseš aj dušu, aj ducha. Hej. Keď vybereš telo s krčmi a pôjdeš do zhromaždení, už hľadáš Boha. Hej. Áno, tie rozhodnutia sú rozhodnutia obyčajné. Hej. To nemusí byť nejaké velice spirituálne. Napríklad jedna z forem, keď vojdeme dnu, je uctievanie. Hej? Je tam proste uctievanie anebo chvála podľa toho, ako nám to hovorí Biblia. Stále sa stretávame s tým, že
třeba do bran vojst na buddhistický způsob, to znamená zrutit se do seba, stíšit se a tak dále, nie. Vcházíme tím, že tělesně, ano, někde pově, to je z těla. Je tam kytara, je tam buben, je to z těla, no ano, je to z těla, lebo tělom chválíme Boha, tělom dvíháme ruky, pozdvujeme hlas a obetujeme chvály, či se nám to páčí, či nepáčí. Čím méně si to, se ti to páčí, čím máš menší náladu chválit pána, tím hlasnější zpěvaj, tím hlasnější tleskaj. A ano, je to tělesné, ale to je prostě, to je smysl toho. Potom je tam to umyvadlo, do kterého, keď se zohněš a pozřeš, tak uvidíš koho? Seba. A uvidíš, že tu máš nedostatok, tu máš nějaký flak a treba se umyť, to znamená, treba odpustit, poprosit o odpustení a odpustit. Dostaneš se do oblasti duše, to znamená svätyně, čo bylo svätyni, po pravej ruke boli chleby predloženia, po ľavej Svätý Duch. Samozrejme, toto je oslovo, stoli predložení hovorí o Kristu, o chlebu života, o slove Božom a svietník hovorí o Svätom Duchu. Takže keď si v svätyni, tak je veľmi dôležité, aby si sa myslou zaoberal Božím slovom, aby si se ho snažil pochopit, lebo keď něco nepochopíš, nevieš tomu veriť. Takže zvenuješ svoji pozornost Božému slovu. Raz za čas se chleby menili, to znamená, raz za čas nás něco zaujme. Hej? Nemůžeme skákat, já nevím, každý týden tři důležité témy kázat, je třeba občas se zastavit a nějakou tému prebrať, keď do ní vstupíš, tak se ukáže další bohatstva v té téme, ukážu se další otázky, které třeba zodpovědat a tak dále a tak dále. A samozřejmě nezastupitelná úloha Ducha Svatého, ale verím to, že my jsme charizmatici. Dobře, a teraz chceme postupit dále. Někde na rozhraní svätyně a svätyně svätých bol zlatý kadilový oltár. Někdy se uvádza, že byl dnu ve svätyni, někdy, že vonka. Já myslím, že to je jedno a je to správná otázka, lebo pri ozajstnom uctievaní, lebo zlatý kadidlový oltár znamená hlboké uctievanie a obecenstvo s Bohom. Hej. Není to ten oltár, který byl na nádvorí, to tělesné rozhodnutí, ale skutečně jedná se o to, že vojdeš do Božej prítomnosti. Uctieváš Boha z celého srdce. Uctieváš ho už teraz ozaj tak, že si se upokojil. Zdáváš mu chválu a prinášaš mu modlitby, které nie sú iba tak, že anebo prosby, iba také naučené, ale je to niečo, čemu veríš, niečo, čo prichádza z tvojho srdca. Toto je úžasné. Toto jsou tě zmeny. Takže ak chceme zmeny, slobodu od hriechu, uzdraveně, požehnaně, pokoj duše, harmonické vzťahy, pokiaľ chceme rast církve, je to od Boha. Musíme vojsť k němu. A viete, že v svätyni bola truhla, tam byli cherubíni, a nad tím byla slava pánova Šekina. Takže kňaz mal obrovskou výsadu, že mohl vojít do svätyně a být před, teda velkňaz, mal tu výsadu vojít do svätyně a být před tvarou pánovou. Opana je roztrhnutá, čiže hovorí to o tom, že každý z nás může být pred tvárou pánovou. Ale treba se tam dostať skutočne celým srdcom. Takže tým, ktorí se posvedcujú, treba urobiť rozhodnutia, treba odpustiť, treba se venovať Božiemu slovu, seriózne mu chceť porozumieť, študovať ho, treba byť naplnený Svätým Duchom,
Treba uctievať Boha v duchu a pravde. Treba prinášať také modlitby, o ktorých vieš, že Boh ich počul a reaguje na ne. Modlitby zo srdca, modlitby viery. Nemodlite sa hlúposti, prosím vás. Niekto si myslí, že čokoľvek si zobere do hlavy, že Boh to vypočuje. Boh vypočuje všetko, čomu veríš. A ty nie si schopný veriť nesmyslom a nie si schopný veriť niečemu, na čo nemáš podklad z Božieho slova. Toto sú obrovské omily. Ale v obecenstvu s Bohom, aj Boh ti ukazuje, čo si máš pýtať. On ti ukazuje, aká bude tvoje budúcnosť. Je to krásne. Samozrejme, trúhla hovorí o Kristu. Už to nebudeme rozoberať. Znovu sme u toho. Je to všetko, keby nebylo Krista, keby nebylo obeti. Lebo viete, že na truhlou byla zlutovnica, kam se donášela krv. Čiže bolo treba obeti. Jedinou pravou obeťou navždy zdokonal tých, ktorí se posvěcují. Takže vás pozbuzujeme, hledajte Pána, najdete si čas, vojdite do svätyně a predložte Pánovi modlitby, chvály, uctievajte ho a Boh vás požehná, Boh nás požehná. Haleluja. Pozvihni ruce, zatvor oči a modli sa spolu so mnou. Haleluja. Svatý, svatý Bože všemohúci. Tobie čest, sláva, veleba. Ty žiješ, kraluješ, v tebe není ani tieň, ani zmena. Ty si dokonalý, svätý a ďakujem za to, že si dal svojho syna. Ďakujeme ti za obeť Pána Ježíše Krista. A ďakujeme, že môžeme z tejto obeti večne čerpať. Tak prosím, aby sa nám ukázal viac svojej slávy, aby viac tvojej slobody, požehnania sme získali, viacej uzdravenia, viacej divov a zázrakov. A prosíme ťa, aby Slovensko a Čechy, aby sa naplnili Božou slávou. Prosíme ťa o to, aby stovky, tisíce, 10 000 ľudí sa obracali. Ďakujeme ti za to, že teraz budeme krstiť a prosíme, aby mnoho ľudí se obrátilo k Pánovi v toto období ešte do léta, aby se stali učeníci Pána Ježíše Krista. Ďakujeme ti za to, že keď sme v Božích plánoch, všetko ostatné je nám pridané. Chvála, chvála, chvála tebe. V mene Ježíš. Amen, amen. Ďakujem, že nás podporujete. Je to dobré, podporujete dobrú prácu, šírime evangelium, rozširujeme vplyv všemohúceho Boha. Ako sa rozširuje? Cez církev. A církev samozrejme na túto prácu potrebuje financie. Nech je požehnaný každý, kto ochotne dáva podľa Božieho slova. Nech vás Boh požehná, nech bohate vám odplatí vašu štedrosť. Menej Ježiš, amen. Tu sú účty a QR kódy. Pokoj.